ČSOB som začal pracovať pred 14 rokmi ako klientský pracovník. Klientský pracovník sa stretáva so stále náročnejšími klientami a ponúka im riešenia prostredníctvom ČSOB finančných produktov. Práve v čase moderných technológií a online nákupov je on tou rozhodujúcou pridanou hodnotou kamennej pobočky banky. Pekne to vyjadruje anglický výraz human touch. Klient v banke hľadá partnerstvo. Hľadá práve toho živého človeka, ktorý mu ponúka určité riešenia. Najčastejšou možnosťou posunu z pozície klientského pracovníka je možnosť práce na pozícii riaditeľa pobočky, čo bol aj môj prípad. Riaditeľ pobočky sa stretáva s najdôležitejšími klientami, s podnikateľmi v meste, v ktorom jeho pobočka pôsobí. V súčasnosti posledné 2 roky pôsobím na pozícii regionálneho riaditeľa v retailovom segmente. A retail znamená obchod. Výhodou obchodu je, že vidíte výsledky vašej práce v relatívne krátkom čase. A zároveň pracujete s ľuďmi. Ako regionálny riaditeľ vytvárate prostredie, aby 17 manažérov, respektíve 150 zamestnancov, plnilo svoje každodenné úlohy s požadovanou kvalitou a s primeraným rizikom. Pokiaľ máte záujem pracovať v ČSOB, je výborné, pokiaľ ste cieľavedomí, orientovaní na výsledok, zodpovední. Retail je beh na dlhé trate, takže isto vytrvalý a trpezlivý.